No musíme toto použiť. Čo sa tu deje, že som sa aj hodne naklonil. Toto nie je maznáčik. Čo ti práši? Pohoda. Potrebovali sme sa o tom porozprávať. A tie svietia takto, jasný pane. Kde bolo, tam bolo. Treba to krátko stlačiť, podržať. A tie bilštajníky ako mačiatko išli hore. Oho, prišli ste práve včas. Vítam vás pri ďalšom garážovskom videu a ako vidíte, mám parádne auto. Ineos Grenadier. Ako prvá vec, nie je to čínske vozidlo. Naozaj toto musím ako prvé povedať, lebo mal som asi 500 otázok, že či je to čínske auto. A má takýto nádherný strop, na ktorom si teraz zapnem takýmto spôsobom offroad režim. A to by mohlo zatiaľ stačiť, len aby som tomu mohol pridať. Op, lebo tu bude blata viac, než by človek čakal. Takto chvíľku tu už jazdím u Peťa Belka a som si povedal, že nejdeme sa hrať na tých škôlkárskych veciach, ktoré som tu prešiel s inými autami, ale začneme hneď tam, kde som si povedal, že tak tu asi nepôjdem s nejakou leštenkou. Grenadier si verí, auto vyrobené vo Francúzsku, Magna Steyr ho navrhla. Zatiaľ nezapínam uzávierky, nerobím nič. Mám iba offroadový režim. To znamená, využívam tie nápravy tuhé, ktoré majú tú danosť sa prekývkať. Nepridávam tomu kto vie koľko, lebo chcem vidieť, čo bude robiť auto. A samozrejme, chcem byť trošku citlivúčky. Zatiaľ som tu dobre na tom. No a teraz, tuto očakávam, že ten predok mi pôjde do blata. Tak skúsime pridať, ale zatiaľ žiadne uzávierky. Ľudia. Akože z toho mála, čo som tu prešiel, tak zatiaľ, že normálne, že offroad sa zrodil. A tu je dôkaz, prečo môžeme Grenadier nazývať offroadom. Vidíte tie nápravy, tie stabilizátory, bije vám do očí rám zvýraznený prípadkovou červenou farbou. A tá tu nie je z frajeriny, ale je nanášaná technológiou E-Code. Čiže na tento rám privedieme napätie, potom sa ponorí do farby a následne sa na ňom vytvorí patrične hrubý antikorózny povlak. A predstavte si, že aj tento robustný podvozok, hodný kolesového rýpadla, môže mať ďalšiu príplatkovú ochranu. Pod motorom a na diferenciáloch. Ale myslím, že to zvládnem aj bez nej. No musíme toto použiť, bo zdá sa, že to pomerne pevne drží, ale kýve sa to, kýve sa to. Trošku sa potom vzdialím. A v mojom tradičnom offroadovom kroji otestujem sedadlá Recaro a vytrhnem vrbinu, čo v priebehu roka vyrašila z utopeného konára v našom offroadovom kališti. Pozorný garážovský divák vie, ktoré je to miesto. Takto som sa tu rochnil s Gladiátorom. A takto tu bojoval nový Land Rover Defender. Už viete, do čoho idem. Mám tam len offroadový režim. A idem to skúsiť s otvorenými difíkmi, akože mám sa odtiaľ ako dostať, tak ako sa hovorí len tak nakráčanie, že čo to spraví. Ako pôjdem do Meka a bojím sa, že či nezastavím. No, videli ste, čo sme tu robili s tými autami, ktoré tu boli. Teraz bude možno trošku sranda. Ale zatiaľ nemusím nič aktivovať. Tuto trošku pridám. Cítil som, že tými prahmi, ktoré znesú 300 kg takto na stúpenie, som prešiel. No a tu bude trošku také akože vodičky. Ale zatiaľ akože no dráma. To je nič toto auto. Musíme ísť ďalej, no lebo toto krásne pracuje. Bodaj by nie, veď Grenadier vznikol ako otvorený projekt, do ktorého sa zapojili tí najlepší. Napríklad, nápravy urobila talianska firma Carraro,
ktorá roky dodáva podvozkové komponenty a nápravy pre John Deere, Caterpillar alebo Zetor. No a vidieť to aj na robustnej konštrukcii a množstve použitého železa, najmä hrúbke. Redukčná prevodovka s uzávierkou stredového diferenciálu je americký Tremec a je spojený s bavoráckým ZDF automatom, ktorý tak milujeme. A pochopiteľne milujeme aj radový naftový 6-valec BMW, ktorý tu je. No a z Ameriky sú aj diferenciálové uzávierky Eaton. A tie žlté pružiny? To je Aibach. A tlmiče? Bilstein. A takto sú prichytené ochranné rúry pod prahmi. A odolnú konštrukciu vidieť aj na podblatníkoch, ktoré by mali odolať veľkému náporu vody. No mali. Musia. Nakoľko Grenadier má šnorchel a brodivosť 80 cm, mal by zvládnuť polovičnú výšku vody, ale aj s prívalovou vlnou. Bežne treba ísť do brodu pomaly, to chápem, ale čo ak bude treba niekde kvôli podkladu rýchlosť? Toto nie je maznáčik. A všetky plasty a sieťky vydržali. A keď sme už celý brod odriasili a ovešali Grenadier vodníckou výzdobou, prišlo na rad kríženie náprav. Ale také s vodou, blatom a terénnym schodíkom. Tak ideme skúsiť prekrížiť nápravy smerom do brodu. Zatiaľ to mám pootvárané, ako sa hovorí. Tak uvidíme, ako to pekne zíde dole. A teraz som zvedavý, že koľko sa mi nakloní tá karoséria. Vy to máte parádne, že vidíte zvonku, čo sa tu deje, že som sa aj hodne naklonil. Toto je dosť taký náklon do toho mäkkého. A teraz som zvedavý, asi už budeme potrebovať uzávierky a ešte nie. Si predstav. Zatiaľ to ide bez uzávierok. Už normálne mám výfuk ponorený, to počujem. A neviem, tak možno, že by sme aj tuto skúsili hore výsť po tých pneumatikách. Že keď dohora sa to chce zaprieť s tými... No, teraz už som, ale ešte nie som, ľudia, na tie uzávierky. Toto je možné. Ja som ešte uzávierku na tom voze nedal. Madonna mia. Tak uvidíme, čo znesie ten nárazník, ktorý tak pekne obalený v plaste, ale je železný. Krásne to pracuje. A on toto už asi... Dobre, teraz skúsim, či to bude ľahšie s uzávierkami. Teraz mi píše, že ju zariaduje. Kamerka ešte žije. No, tak to je iný záber. Vľavo vidíte, ako hladko vyšiel Grenadier s použitím uzávierky Eaton. A vpravo to dal, ale s výraznejším prešmikovaním, ale bez akejkoľvek trakčnej kontroly. A to iba preto, že nápravy sa krásne prekrížili. A toto je stred dvoch svetov. Ovládač automatu BMW, áno, pôsobí dizajnovo trochu zvláštne, no povedzme to normálne ako pest na oko, a vpravo ortodoxná páka prídavnej prevodovky Tremec s uzávierkou medzi nápravy. A toto je zase súčasť pilotnej kabíny, doslova pilotnej. Aj výstražné smerovky majú svoje miesto. A toto je komplet riadiaca veža. A prechod cez kompas, cez tlačidlá, ovládače prevodoviek, až po otočný ovládač iDrive Style. Ale vrchol je na strope. Takto to má Airbus na kolesách.
zapínanie uzávierok, aj informácie o rozmeroch auta tu nájdete. A toto je už praktický fetiš. Viete si predstaviť ten pocit, keď na každý prepínač pripojíte niečo užitočné, alebo aspoň niečo. Svetlá, majáky, navijáky, odpaľovaciu rampu, znášadlo, vzducholoď. Ale aj tak, najviac je trápiť tie klasické, tuhé, ale dobre prekryžiteľné nápravy. To som zvedavý na tento nájazdový uhol. Či to vydá? Tak toto keď vydalo, čo ti práši? Toto bol dobrý nájazdový uhol. Ešte uvidíme ten výjazdový, aký bude. Tak teraz síce nemám tie plechy na spodku, ktoré majú prísť, ale toto som akože úplne nosom dole. Uvidím, čo zadok. Ešte skúsim ísť takto, aby som sa zdvihol. No, zadok už budem asi guľou šúchať. A nie? Veru, nie. Aj toto prešiel grenadier hladko. A čo bolo ďalej? Pohoda. Potrebovali sme sa o tom porozprávať. A najesť sa. Ale hlavne zastaviť čas. A pokračovať v zážitku, ktorý grenadier začal. Obyčajný oheň, obyčajné špekačky a pritom tak veľa. Nič nás netrápilo. Ani to, kto bude umývať auto. Toto auto Grenadier začína v ceníku top auta na 67 000 eurách a táto verzia Tisovec Edition, vlastne Trailmaster Edition, stojí s 3-litrovým dízlom BMW 77 000 eur. A stop, pri tomto čísle si treba povedať, čo za ním stojí. Skrátka, poďte sa pozrieť na Grenadier zblízka, mojimi očami. Ako záber dobrý, len tá kamera tak klame, keď si predstavím, ako som sa cítil v aute, aké to bolo náročné, toto tak no... Dobre je. Ale chcem vám ukázať vyklopný stolík v zadných dverách. My sme ho teraz využili na počítač, keď si kontrolujeme zábery. Inak si môžete dať čokoľvek do 30 kg. Môžete si tu variť, pripravovať raňajky. Tu je odkladací priestor, pekne uložený trojuholník, lekárnička, teda povinná výbava. Je to takto k dispozícii. Stolík takto zaklopíte. Cvak. Tu je reflexná vesta, ale pozrite na tie detaily. To je neskutočné, ako to funguje. Tak pekne urobené. Super. Nie len ja si to myslím, ale všetci offroadisti, že tieto BF Goodrich K02 sú výborné pneumatiky. Taký kompromis, aj cesta, aj terén, sú v štandarde 17-palcové v Trailmastery. Ale našiel som jednu vec, ktorá tu štandardne nie je za príplatok 325 eur. Je tu takýto odkladací, uzamykateľný box. Myslím, že na tie špinavé gurtne sa nám to zíde. Prístup do batožinového priestoru cez krídlové dvere. Tieto sú také malé, že keď chceš sa niečo natiahnuť, tu sú tieto väčšie. No a akýže je ten batožinový priestor? Urobený na to, že ho môžete vystriekať aj vapkou, má 1152 litrov. Tu sme zase už mimo tých aut, kde sa to udáva, ja neviem, pohranu okna, hotovo, 1152 v celej bude. A ako si bystrý divák garážovský všimne, nie je tu nejaká roleta, s čím by ste sa pasovali, lebo väčšinou to v tomto type auta nepotrebujete. Medzi podbehmi 1,6 m, čo sa týka rozmeru, to je celkom slušné, by som povedal. A hlavne, v štandarde v Trailmastery už máte tieto koľajnice, kde máte takéto úchytky a vy ich môžete posúvať, zacvaknúť a potom si ukotviť čokoľvek, čo tu máte, akurát. Ešte sú tu aj potom takéto očka, 4, hore, že keď potrebujete niečo hore ukotviť, to je výborné, že dáte dole nejakú basu a na to nejaké ľahšie veci a tie si takto pregurtňujete v teréne. No a potom som tu našiel aj zásuvku 12V, že čo je na tom neštandardné, je to istené 10A poistkou, ale 320W, to nie je málo. A keď sme pri tej elektrike a zapájaní rôznych vecí, ktoré tu máte externe, sú tu dve batérie. Jedna pre auto a druhá preto, že keď sem dáte chladničko, tak aby ste mohli celý deň chladiť. Tento rebrík má Trailmaster v štandarde a tiež tu môžete mať strešný nosič Rhino Rack, ako sa hovorí ľudovo, Rhino Rack.
Opäť sa Grenadier spolieha na profesionálov, jedný z tých najlepších strešných nosičov, aké sú. No a hovoria o tom aj údaje. 90 kg dynamické zaťaženie, to znamená, ja by som mohol byť na streche a ideme v dynamike. A statické zaťaženie, 360 kg. Mám pocit, že nejakým strešným staníkom to nepreťažíte. Kde sa pozriem, tam ma nejaký detail fascinuje. Zoberte si tie elektrické zásuvky, ako sú pekne v profile toho zadného výjazdového uhla. Ten je 36 stupňov. Dobre, to sú nejaké stupne, nejaké číslo. Ale ani tá guľa ťažného zariadenia, ktorá znesie zvislo 350 kg, len tak na okraj, nejak špeciálne nevytrča. A keď si zoberiete, tu je ochranný plech, tu je ťažné oko a skôr chytím niekde to ťažné oko, ktoré je na to stavané, o nejakú prekážku alebo čokoľvek, než takto krásne zrezané výfuky na oboch stranách. Ak túžite vidieť skutočné výfuky, nie fejky, tak opäť sú v tomto aute. Nárazník je obalený plastom, to znamená, aj to oškúlenie tak nevidno na ňom, ako keď je to lakované, ale pod tým je brutálne železo. A za mňa jeden z najlepších offroadových prvkov, aké bývajú, tieto koľajnice, lišty, do ktorých vy môžete presne tie uchytky, ktoré som ukazoval v kufri, takto dať, zacvaknúť. A potom vzadu na blatníku, na dverách, kdekoľvek si môžete uchytiť príslušenstvo. Ale to opäť sa dá naklikať v Grenadieri, že viete sem dať bandasku, aby ste si mohli umývať ruky, alebo čokoľvek tam uchytiť, psa uviazať, markízu. Je to nastavené tak, a podľa mňa to vymýšľali ľudia, ktorí vedia, o čom je to offroadovanie a hlavne už asi raz niekedy prežili to, že musel som si toto doobjednať, toto doobjednať. Grenadier to ponúka. A ďalší detail. Prahy. Nášľapné. Oni sú nášľapné, 300 kg znesú takým zvislým zaťažením, to znamená pri nastupovaní. To znamená, traja dobrí chlapi by tu takto akože mohli stáť. Hej. Ale mám z toho taký pocit, že to nie je len aby tu bol nášľapný prach. Tieto rúry ochraňujú vaše skutočné prahy. Môžete sa potom klznúť, asi aj cítim, som sa aj klzal niekde potom. Videl som, ako je to ukotvené v aute. Za mňa parádny detail. No a aj predok hovorí sám za seba. Ten nájazdový uhol je nejakých 35,5 stupňa. Ale opäť, máte tu oká, ktoré to istým spôsobom chránia, ale je tu veľký, robustný plech, ktorým som sa šúchal niekde po skale, ale zároveň už to vytvorilo ten limit, že som nezničil vrch nárazníka a napríklad tento parkovací senzor. A opäť je to plastom obalený, robustný železný nárazník. Takto vyzerajú denné svetlá, takto vyzerajú smerovky, čo je veľmi epické. Čiže aj toto nemáte svetlá ako na Santáne. A keď si zapnem stretávacie, môžem si zapnúť diaľkové. A keď mám diaľkové, tak pôjdem na strop. Zapnem si tieto v strede svetlá. No a potom ešte taká možnosť, že k tej záhradke, ktorá je za 1620 eur príplatok, si môžete už otipované 40-palcové svetlá za 820 eur dokúpiť. To sú ledkové. A tie svietia takto, jasný pane. Takto to vyzerá pri našom natáčaní. Teraz nejdem nič hovoriť o prekrývaných bočných prahoch, lebo prekryté takto nie sú, ale čo to budete prekrývať, keď je to takto, ale potom to môžete umyť aj vapkou, lebo sú tu normálne výpustné diery na to, aby to vytieklo von. Čo je pozitívne, v tom brode nám dnu nenatieklo, tak ono by to malo znieť zase 80 cm brodivosť. Čiže ľahko udržiavateľné som chcel povedať, ale jedna vec ma prekvapila. Tu je dobré miesto na vysielačku, boxy, jednoduché, plastové vo dverách, ale normálne sa tu našlo miesto na tento lesklý plast, klavírový lak. No, toto by tu nemuselo byť, ale ináč dvere si otvoríte aj v rukaviciach a to je pozitívne. Tie časy, kedy sme skúšali, či auto má výškovo a aj pozdĺžne nastaviteľný volant, sú dávno preč. Ja viem. Ale keďže Grenadier je konkurent tých klasických offroadov a starých aut v modernom balení, tak treba ukázať, že oproti ním napríklad aj túto výhodu má. Ale čo ma ešte viac prekvapilo a čo je možno ukážkou tých schopností Magna Steyr, že všetky tie detaily sú tak krásne vypracované, že to nám dovolí zabúdať na tie Santány, staré Defendery. Je to naozaj akože extra trieda. Zoberte si len
tento kontrolný panel, ako je tam zapracovaný. A na čo slúži? Nie je to žiadny displej, iba si tam rozsvietite všetky kontrolky, potom naštartujem, zhasne to, alebo vidím, čo tam mám zapnuté, ale nič iné ma nerozptyľuje. To znamená, že v tom kokpite, ak je niečo dôležité, tak sa mi to ukáže pred volantom a hotovo. To je jedna zo zásadných vecí, ktorá ma baví vo offroade, že nemusím tu nikde nič pozerať, iba riešim, aké tak niečo mi tu zasvieti. Pozrite sa na tento detail, ako je krásne urobený na volante. To je vypracovanie, ktoré zase ako keby ešte tak vzdialené od tej surovosti offroadu. A pritom surový offroad to je. A volant ako taký, áno, on má trošku tento offroadový uhol. Jednoducho sa tu ovláda tempomat, aj vaše telefonovanie hands-free, ale tento button, pozrite, čo to je. To je takýto klaxon, že tut, jemný na cyklistov, keď je niekto na galuska, aby nespadol do garáta, lebo ináč by ste takto zatrúbili. To je akože strašný rozdiel. A toto je také, že také, ahoj, tu som, dávam ti na známosť, že sem odbočujem. No toto je paráda. Ďalšia praktická vec. Výduchy do priestoru vzadu, keď jazdíte viacerí v teréne, je to veľmi potrebné. Ale nie sú tu zbytočné displeje, zásuvky. Aj USB-C, aj USB klasické. Čiže môžete si vybrať. No priestorovo, čo budem k tomu hovoriť? Ja mám krátke nohy, ale pozrite, aké je tu miesto. Sú tu madlá, to v autách často nebýva, ale v teréne nutné pre spolujazdcov. A aj tie zadné sedadlá vyzerajú byť pohodlné, lebo sú Recaro. Aj tie predné. A to je vlastne ukážka toho vývoja s profesionálmi. Chceme sedadlá, no ale kto robí dobré sedadlá? Recaro. A Recaro, pozrite, robí sedadlá zdvíhacie. Ináč, mimochodom, je to aj Isofix, to mi hneď ako napadlo. Prístupný, parádny, lebo deti naučíš offroadu od malička a potom nebudú mať peniaze na drogy. Čiže to je dobre, treba tie deti brať do offroadu od malička. Zdvihnem sedadlo jedno, zdvihnem druhé a ukážem vám ďalšiu fascinujúcu vec. Jedna batéria 105 Ah, druhá 105 tam. Všetky tie elektrické zariadenia k dispozícii. Tu kľudne by si si mohol ešte odložiť aj ten taký jump starter alebo čokoľvek. Poistková skriňa. Chápeš? Nehľadáš, neodmontúvaš plastíky. Iba zdvihneš a vymeníš poistku, ak treba. Grenadier je dôkazom, že sa dá vyrobiť auto. Aj pre dnešný svet špičkové, ale zároveň vymyslené, jednoduché, klasické. A také je. A keď sme pri tej elektrike a pripravenosti na offroad, bez nutnosti ďalšieho vrtania, dorábania auta doma, potrebuješ pripojiť niečo, čo je na elektriku, napájané na strechu, na markízu, na čokoľvek. Jeden konektor, druhý konektor, na druhej strane ďalší konektor. A to znamená, že ty nebudeš dávať, keď si to auto kúpiš, dole tapací rung a robiť nejaké nové vedenia, zasahovať do elektriky. Nie. Ty si iba na ten vstavaný vypínač v streche pripojíš, čo potrebuješ. Pod evidenčným číslom a odstrániteľným plastovým krytom je naviak, ktorý ste videli v akcii. Je to 5,5-tonový naviak. Je za príplatok 3895 eur, ale potom ho máte v aute takto zabudovaný a nemusíte nič viac riešiť. Je k tomu ovládač, ktorý ste videli. No a v podstate toto auto je o skladaní prvkov od výrobcov, ktorí sú renomovaní. Čiže chceme naviak, tak si zoberieme anglického výrobcu Red Winches, hej? A máme naviak. Potom chceme naftový motor napríklad. Tak ktorý 3-litrový 6-valec je najlepší? A ja s tým súhlasím. BMW, 3-litrový radový diesel, je to B57, ktorá má 183 kW, tu naladená 249 koní a 550 Nm. Ten zvuk je parádny. A myslím, že za všetkým, ale vidieť tú prácu Magni Steyr, lebo vy môžete na kopu všetko dať od najlepších výrobcov, ale to spojenie tak čarovné do jedného celku, na to treba fabriku, ktorá s tými autami má skúsenosti a pre tých chemikárov to urobí. Poviete si, obyčajné dvierka. Áno,
Za nimi je tankovacie hrdlo nádrže, nie je to v podstate nejaké bezuzáverové, ale to je v pohode na offroade. 90 litrová nádrž, ale bystrý divák videl, že je tu aj nádrž na AdBlue. To znamená, áno, je to verzia s časticovým filtrom, ale Grenadier je ukážkou toho, že vy dnes môžete mať klasický, železný, robustný offroad auto, aké už v podstate sa vytráca, len vďaka tomu to existuje, ale zároveň, keď robíte tie vylomeniny v teréne, tak nemusíte dymiť ako GR-kový Patrol alebo vydojený Land Cruiser. Je to fakt cítiť. Cítiš len blato, keď ideš za ním. A pri tom vrzúkaní sa v mlákach mi napadla jedna zásadná vec, ktorou sa Grenadier odlišuje od nových aut, ale aj od tých klasických starších offroadových, ktoré sa prerábajú a tuningujú. Tu si to príslušenstvo naklikáte pri objednávke. A nemáte problém s tým, aby ste si potom museli do techničáku zapísať šnorchel, pneumatiky, navijáky, nárazníky. Nie, toto všetko odpadá, lebo vy si takéto auto viete kúpiť z obchodu. Ale akurát som si uvedomil, spomínam Grenadier sem, Ineos tam, a nepovedal som príbeh, ktorý je za týmto autom, a aj to je výnimočné. Pamätáte si na istú udalosť? Kde bolo, tam bolo. Bol taký deň D, kedy starý Land Rover Defender skončil. No a v Anglicku Sir Jim Ratcliffe si povedal, joj, to je škoda, ja kúpim tú linku. Land Rover povedal, si síce Sir, ale nič také nebude. Tak Sir potom išiel na pivo do baru Grenadier a si povedal, tak toto nie. Keď takéto autá nebudú, ja si vyrobím niečo, čo bude ešte modernejšie. Ale neberte to tak, že nejaký pánko niekde na dedine v Anglicku si povedal, že ide vyrobiť auto. Spoločnosť Ineos je tretia najväčšia chemická fabrika na svete. Má nejakých 26 tisíc zamestnancov. Ale nerobia len chémiu. Sú fanúšikovia športu. Motoristického, vlastne tretinu týmu Mercedes AMG F1 podporujú cyklistiku, čiže vlastne nejaké tie náväznosti na motorsport tam rozhodne sú a hlavne na techniku. No a tá myšlienka neostala iba pri pive, pri myšlienke. No, tak toto máme dobrý schodík, prekríženia, ten Grenadier ide ako mačka. Neostalo pri pive. Pán Ratcliffe oslovil Magnu Steyr, ktorá má obrovské skúsenosti nielen s výrobou aut a terénnych, ale aj s tým, ako vyvíjať auto. A tým pádom prišla idea, dizajn ako Land Rover, trošku boli naťahovanice, ale podarilo sa. A potom vzniklo auto, do ktorého vyberali najlepšie veci od najlepších dodávateľov. A tá Magna Steyr bola asi zárukou toho, že by sa to mohlo podariť, ale okrem ešte toho technického zladenia, tu bol taký jednoznačný odkaz na to, ako urobiť klasické terénne auto a pritom neopomenúť tú modernu. A teraz, keď sa pozerám už x-ty krát na ten kokpit a hovorím si, že tak mi prišiel na um Robo Makoviny, ktorý hovorí a lieta na lietadla. Hrasťo, nemôžu v tých dnešných autách urobiť niečo také, že to bude ako v lietadle, že jasné ovládače. Áno, a ja mám v lietadle pomoc nejakej elektroniky, najmodernejšie displejové zariadenia. Ale ten základ, že by bol takto ovládateľný. No a teraz pozrite sa sem. Dá sa to urobiť aj s tou leteckou ideou. Chcem vyhrievanie sedadiel. Bum, bum, nejdem do žiadneho menu, hej? Potom chcem ovládanie klimatizácie, tu vyvedené. Všetky tie tlačidlá, ktoré potrebujete chytiť na prvú, napríklad vypnúť start-stop, sú tu. Ja ho mám teraz vypnutý, lebo mám off-road režim, tam sa to automaticky vypína. Automaticky sa mi potom vypne napríklad parkovací senzor. To je všetko na prvú. A pritom tu máme super moderný displej, na ktorom vidíme, čo potrebujeme. Všetky tie údaje, vieme tu nastavať veci. Dokonca je tu navigácia, ktorou si ja teraz nahrávam tú trasu, ktorou pôjdem a potom môžem sledovať tú krivku a ísť teréne presne tade, kade som si to nahral. Čiže je to spojenie tej moderny. A teraz, keď ideme na strop, tak tu máte, čo len chcete. Ale chcem vypnúť ESP, mám bum. Vypnúť uzávierky. Ale je tu jedna vec, ktorá ma tak trošku vyrušuje. Vypnem ten off-road systém, že treba to krátko stlačiť, podržať, to sa rozbliká a potom potvrdiť. Ale
prstom si zakrývam tú letku. Čiže tá letka by po facelifte mohla byť tu. To je možno jediná výhrada. Tu sú ovládače, ktoré nepotrebujete vždy, ale viete, že prvá boom je letka. Tá veľká, ten pás. Čiže je to idea spojenia supermoderného auta so supermoderným motorom do klasického tereňáku. A ten klasický tereňák, to sa nedá ogabať, ale ja v podstate len tak šteklím plyn a pozrite, aký je ten záber kontinuálny cez ten 8-stupňový automat ZF. Áno, má to strašne veľký rate kvôli tým predným klbom, ale ja som ešte nepotreboval dnes obidve uzávierky, ja si tu chodím úplne ľahúčko. Ale teraz nastane chvíľa, kedy zamknem zadný Eaton. Samozrejme, primkneme aj medzinápravu Tremec a rad príde aj na uzavretý predný diferenciál Eaton. To všetko naraz, aby som mal rovnomerný záber, lebo chystám sa na výjazd, ktorý ale stade to ja neviem, ako sa rozbehnem, ktorý je veľmi strmý, to je také hraničné, je tam aj trávnatý porast, sú tam nerovnosti, ale mám tu pružiny Aibach aj tlmiče Bilstein, že možno by to nemalo tak akože odhadzovať. Tak skúsim, ja sa dám na také miesto, aby som sa rozbehol rovno. Preradilo mi to, musím to skúsiť inak urobiť. On ma to dáva do šréga. A hlavne by mi to nemalo preraďovať, ja sa tam dám možno dvojku. Až tu je vidieť, že som sa rozbiehal zo šikmého do ešte šikmejšieho. A že to bude naozaj oriešok na tých lopúchoch a vo vyjarčených kolejách. Dedukujem, že bude treba lepší rozbeh a zároveň mám v hlave, že už nemám ani ABS a v podstate ani žiadnu trakčnú kontrolu. Ešte skúsim teraz mu dať, či dvojka manuálne a plný. A všímajte si jednu vec, ten kontinuálny záber, motor ani raz neuberie, nedostane impuls na to, aby ubral. Normálne ho mám na nohe, ako sa hovorí. Dobre, tak v takomto uhle som ešte nebol ani na takomto povrchu. Asi to nedám. Mám dvojku redukovanú, lebo keď mi predtým preradilo, to by mi... Tak skúsim tri. Skúsim preložiť do ľudskej reči. Dal som si tam fixne trojku redukovanú, tá by to mala zvládnuť a aj to zvládla. Ani na chvíľočku Ineos Grenadier nezaváhal. Teraz sa na to pozrime tak spomalenom, že aj podvozok mal hodne roboty a že ten výjazd nebol úplne rovný, ale záber bol kontinuálny, ako som držal plyn a zvládol to na redukovanej trojke. A teraz pointa príbehu. A teraz pláč, že Defik skončil, že Defika už nemáš, A pritom máš, jak som si prst, také auto, počúvaj tam hore, keď sa to zobralo. Ľudia, toto sú, že... A tie bilštajníky, ako mačiatko išli hore. Áno, skúste to brať z tej strany. Nebyť toho, že skončí starý Land Rover Defender, tak tu nemáme toto. Čiže namiesto tej starej, hoci legendárnej škatule, prišla úžasná mašina. No čo? Nemal som ešte také offroadové auto, ktoré si môžeš kúpiť v obchode takto s týmto, čo vidíš. Nič nemusíš prerábať tisovci v revúcej nikde, rozumieš ma? Takéto auto to je a z tých obchodných aut je to podľa mňa auto, ktoré si svoje prachy zaslúži jednoznačne a zároveň je to auto, ktoré ten offroadový level dotiahlo na takú úroveň, na úroveň vetriesky, ktorá má 70 rokov. Áno, Praga V3S oslavuje. Legenda so vzduchom chladeným motorom stále žije. A šoférovať ju je veľký zážitok. Ale ešte väčší zážitok je sedieť pri šoférovi, ktorý pozná svoj stroj a vie, čo dokáže. Aj keď
Aj vetrieska má svoje limity, ale nad ňou, ako vidíte, je už iba buldozer. Presne, buldozer sme tu ešte nemali, akože každou minútou prichádzal čoraz lepší nápad. A čo tak vyskúšať? Grenadier. Nový offroadový špeciál nájdete už na Garáž TV, kde sme pre vás pripravili aj možnosť pozretia jednotlivého videa z prémiového obsahu. Mimochodom, apku Garáž TV si môžete stiahnuť do mobilu alebo do televízorov Samsung a LG. Ak nás pozeráte na playery v prehliadači, môžete zdieľať video na iné zariadenia. Ďalšie novinky pribudnú už čoskoro.